Počkej, no brutálnu máte tú sanitu. Čistý zlatý rez, kahličky a tak, celkovo. Štruktúra. Vám to tu dýcha, interiér. Vážne? Ja to pocitím po exteriére. Vieš, taký psačí puch, ja som si navyšila stromčeky, ovšen, vanila, psačná preraža, nasratá som. Ja tieto prešľachtené plemená moc nemusím. Keď už tak exteriéra. Alebo kolie. Pamätáš ten ruský film? O tom malom chlapčekovi na stanici. Nikto mu Presne, ja som bulila celý film. Ja vždycky revem, keď niekto miera. Presne. Cuky, ale jak tak kúkam, aj ty by si to tu mala tak interiérovo prevzdušniť. Však ja by som aj, ale veď to není Ja, moje. tak to víc, škoda peňazí. Počkaj, podrží ma sveta kabelka, jakže není tvoje? Mi nechceš povedať, že si tu v podnajme? Nejsem tu v podnajme, čo do mňa skáčeš, čo si hamíš na... Čo som ti dala do drinku, neviem. A teraz si sa prezradila, že to není tvoj byt. Sa mi to tu normálne zhnusilo. Preboha, jak si sa sem dostala? Dúfam, že ne cez posteľ. Ale čo by cez posteľ? Normálne, cez dvere. Som došla, bola otvorené, tak som vošla. Preboha, teraz sa mi to tu normálne zhnusilo. Jak platíš nájom, elektriku, vodné stočné drinky? Ja neplatím, však ja by som aj platila, len toho človeka, čo mu to patrí, nepoznám. Vieš, a v noci, keď vedľa mňa leží, však nebudem sa ho pýtať. Vieš, však nechám ho vyspať, však asi má veľa roboty, keď má takýto byt. Jasné, nechaj ho vyspať, chudáka, dobre hovoríš. A na katastri, jak to máš ošetrené? Dedické konanie, dán z nehnuteľnosti, platíš? Poď. Jasné, platím daň z nehnuteľnosti, aby tu po mne niečo zostalo.